prídem nadšene za vedúco mojej diplomovej práce s týmito dvoma predmetmi. V jednej ruke divný pásik a tý papier, v druhej skúmavka. Nezainteresovanému pozorovateľovi by sa zdalo, že som len šibnutá baba, ktorá dlho hľadala tieto dva predmety. Ale to tomu tak nie je. Som genetička a hľadám mutácie v DNA. DNA, ľudia. Deoxyribonukleotidová kyselina. To ste všetci mali na strednej. No, jak vyzerá? Ako cca vyzerá? Čomu sa podobá? Dvojštrobovnice, počujem. Čo ešte? Výborne. Dvojštrobovnice, viete čo? Úplne to stačí. Stačí to. Dvojštrobovnica, alebo veľmi často sa podobá točitému schodisku. Môžeme si ju predstaviť aj takto. Aj sa niekedy zamotá. Áno, to je fakt. Sú to dva do seba zamotané vlákna. Ako taký večný milenci, viete? Romeo a Julia genetiky. No, a táto molekula DNA, ako každá molekula, sa skladá z nejakých základných stavebných jednotiek, ktoré sa nazývajú nukleotidy. Tieto nukleotidy sa rozlišujú štyrmi rôznymi bázami. A tie bázy sú, vie niekto? Dobre. Výborne. Adenín, ďalej. Guanín. Uracil nie, prepáč. Ešte jeden, no. Tymín, paráda. Nezabudli ste to všetko. Takže sekvencia týchto štyroch báz tvorí molekulu DNA, ktorá je dlhá až 3,2 miliard báz, to znamená 3,2 miliard týchto písmenok poukladaných za sebou. Takže v každej ľudskej bunke, v každej vašej ľudskej bunke sa nachádza približne dvojmetrová molekula DNA. Dvojmetrová. Takže ja mám 1,80 m, 90, 60, 90 a teda tá molekula, keď si ju vezmem, tak asi 2 metre to bude takto. Vidíte ju? Nie? Veď to, ani ja. Takže táto molekula DNA, hoci je okom neviditeľná, je veľmi dôležitá, pretože je mamkou všetkých molekúl. V jej sekvencii je genetickým jazykom zakodovaná všetky proteíny v bunke. Tento jazyk, ak je správne prečítaný, tak vytvárajú sa správne proteíny a iba vtedy. Viete, funguje to veľmi podobne ako písmena v slovách a slova vo vetách. Napríklad, vedci milujú rýchle stroje. To je fakt proste, máme radi efektivitu, musí to fičať. Čo nevďačné sa však v DNA môže stať je, že nastane zmena, mutácia a potom tento úsek DNA stratí zmysel, už nedáva pointu. Takouto mutáciou môže byť napríklad taká substitúcia. To je mierne nezmysel. Alebo napríklad aj delécia, teda nejaké písmenka sa stratia. Tak či onak, výsledok je taký, že nastane nefunkčný proteín. Ďakujem. Proteín v ohrození, teda ktorému hrozí, že môže byť nefunkčný, je v mojom výskume brutonová tyrozinkináza a zabezpečuje dozrievanie imunitných buniek. Tieto imunitné bunky produkujú protilátky, ktoré nám pomáhajú v boji s akýmikoľvek cudzými agentmi v tele. Ak teda nastane mutácia v tomto proteíne, je natoľko paralizovaný, že nie je schopný funkcie, protilátky sa netvoria a tým pádom slabá imunita a prejaví sa u človeka raritné imunologické ochorenie, ktoré sa nazýva agamaglobulinémia. Ty kokšo, dobre, to som dala. Toto ochorenie sa prejavuje silnými infekciami, ktoré sú opakované a telo veľmi ťažko s nimi bojuje. A mojou úlohou je nájsť tie mutácie, ktoré toto celé zapričinujú. Ako to celé robím? Vezmem si tú moju molekulu DNA, DNA toho proteínu, a spravím paradoxne v nej umelú mutáciu. Ja sa konkrétne zaoberám deleciami, takže si proste vystrihnem nejaký kúsok DNA, povedzme takýto, ten zahodím preč, moju novú vzniknutú DNA samozrejme musím spojiť dokopy, aby ďalej fungovala. Teda neviem, túto som tak pokrčila, že už asi fungovať nebude. Ale... No, dobre. Trošku je poškodená, ale to není podstatné. Takže túto v podstate je poškodená mutáciou. A takúto molekulu DNA vložím do ľudských buniek, pretože potrebujem prirodzené prostredie, aby som mohla sledovať, ako bude táto zmenená DNA prečítaná.
Ale aby ste si nemysleli, že teraz nejak ilegálne kradnem bunky mojich priateľov, aby som mohla na nich experimentovať. Nie, tak tomu nie je. Na to sú špeciálne experimentálne nádorové linie. Viete, nádorové bunky majú takú jednu super schopnosť, ktorá im vlastne dáva tú silu zabíjať. A s touto super schopnosťou prevalcujú všetky ostatné bunky v ľudskom tele. Tou silou je nesmrteľnosť. Môžu sa nekonečne množiť a to nie je možné v bežných ľudských bunkách. A táto ich síce smrtiaca, ale stále superschopnosť perfektne slúži výskumu na celom svete, a teda aj tomu môjmu. Tuto moju DNA teda vložím do týchto experimentálnych nádorových buniek a sledujem, čo sa s ňou stane. Môžu sa v podstate stať dve veci. Nestane sa nič. Tento proteín napriek mutácii funguje úplne v pohode ďalej, veselo si tam produkuje protilátky. Ale čo sa môže stať? Mutácia poškodí proteín do takej miery, že už nie je schopný zastávať svoje funkcie, a teda bumbác, slabá imunita pre pacienta a nutnosť diagnostiky a správnej liečby. Toto je dôležitá informácia pre možno 3 ľudí z 1 milióna obyvateľov Českej republiky, ktorí avšak nevedomky čakajú, aby im bola správne určená diagnóza a mohli sa teda správne liečiť. A týmto 3 z 1 milióna ja svojim malým výskumom pomôžem. Čo je však ešte dôležitejšie je, že má ten drive, ktorým bádam nové informácie o DNA, o jej slabých miestach, o tom, ako fungujú mechanizmy, ktoré čítajú, ako fungujú aj vtedy, keď robia mutáciu. A tu v tom už nie som sama. To je super. Sú na stovky, tisíce po celom svete. A teda ja so svojím výskumom, so svojou diplomkou som len malým kúskom skladačky, tak podobne dôležitý ako tá moja malá mutácia.